Veľmi pekný deň, vážené dámy, vážení páni. Dovolte mi, aby som vás privítala na dnešnej konferencii, ktorá má názov Paradigmy budúcich zmien v 21. storočí a pod názov Globálny svet, spolupráca alebo konfrontácia. V poradí ide už o štvrtú konferenciu, ktorá je v sieti projektu Paradigmy budúcich zmien v 21. storočí geopolitické, ekonomické a kultúrne aspekty, ktorý je riešený v rámci Vedeckej grantovej agentúry Slovenska. Ovšem, na každej konferencii dostávajú obrovský priestor aj naši spolupracovníci, či už z rôznych vedeckých inštitúcií, nielen zo Slovenska, ale aj zo zahraničia. A samozrejme, ďalšie organizácie a inštitúcie, ktoré sú pedagogického charakteru. A práve preto aj túto konferenciu už vlastne štvrtýkrát usporiadáme v spolupráci s Ekonomickou fakultou Technickej univerzity v Košiciach. Dovoľte mi, aby som požiadala o veľmi intenzívny, hutný príhovor mojich dvoch spolugarantov, pána docenta Želinského, ktorý je práve ten, ktorý zastupuje Technickú univerzitu, Ekonomickú fakultu v Košiciach, a pána profesora Straníka, ktorý je, myslím, že vám všetkým veľmi dobre známy, nakoľko ide o medzinárodne uznávaného ekonóma, a ktorý je mojim, našťastie teda, mojim kolegom v Ekonomickom ústave Slovenskej akadémie vied. Takže najskôr poprosím spolugestora, pána docenta Želinského. Ďakujem za slovo. Čiže ten môj príhovor až taký hutný nebude. Chcel by som všetkých privítať za Ekonomickú fakultu Technickej univerzity v Košiciach na tomto podujatí. No a dúfajme, že sa nám podarí naplniť cieľ, ktoré sme si stanovili, že sa nám podarí oboznámiť vás vecami, ktoré sme počas posledného roka dospeli. A myslím, že môžem odozrieť rovno slovo pánu profesorovi, aby dal hutné, intenzívne, čo nás je. Takže vážené dámy, vážení páni, svet sa mení tak rýchle, že pomaličky mnohé vedecké postuláty zastarávajú od konferencie ku konferencii. Tá dynamika zmien, to si každý z nás uvedomuje viac alebo menej. Ale bohužiaľ aj v tom chaose a v tempe bežného života mnohí nemajú čas na to, aby si uvedomili súvislosti a vzťahy a ten mechanizmus a pavučinu všetkých vecí, ktoré sú okolo nás. Aj minulé konferencie boli orientované na to, aby sme práve ukázali mechanizmus vzťahov a súvislosti. Ten je dôležitejší ako jednotlivé izolované fakty, ktoré väčšinou pre analytikov a iných stačí. Chceme pokračovať v tomto trende aj v dnešnej konferencii a preto ťažiskom je odpoveď na to, čo sa vzťahové deje dnes okolo nás. Zacitoval by som profesora Zeleného z Podhanskej univerzity z minulotýždennej konferencie. Táto kríza nie je krízou cyklickou. Je to kríza spoločenská, mravná, etická, morálna. Je to kríza, ktorá zachytáva všetky civilizačné modely a je to kríza, ktorá má viesť k úplnej zmene obrazu spoločnosti. Môj vlastný pohľad je identický s ním a preto sme sa aj tak krásne zhodli na tej konferencii. A myslím si, že podobná zhoda v mnohých pohľadoch a veciach bude aj medzi prednášajúcimi dnešnej konferencie. Ale nejde o zhodu v zmysle len preto, aby sme si opakovali názor. Ide o to, aby sme sa zamysleli nad tými informáciami, ktoré dnes odznejú, a začali ich uvažovať a používať v reálnom živote. A ak tá konferencia k tomuto prispieje, tak myslím si, že splnila svoj cieľ. Ďakujem. No, s veľkým potešením chcem oznámiť, že naozaj táto konferencia je usporiadávaná nielen v spolupráci teda s Ekonomickou fakultou v Božice. Ale čo je veľmi dôležité, a to ste všetci určite zaregistrovali hneď na titulnom website, že táto konferencia je usporiadaná pod záštitou pána veľvyslanca Ruskej federácie na Slovensku. Preto mi dovolte, aby som medzi nami privítala a poprosila o slovo prvého radcu veľvyslanectva Ruskej federácie, pána vyslanca, pána Šabanova.
Ďakujem. Predovšetkým chcel som poďakovať organizátorom tohto podujatia za pozvanie na túto konferenciu. Som presvedčený, že tá výmena názorov bude užitočná, úspešná, ale samozrejme chápete, že veľvyslanectvo to nie je žiaden vedecký ústav, to je taká praktická inštitúcia a preto chápete, že budem hovoriť z takého praktického hľadiska. Ešte raz vám všetkým ďakujem. A som myslím si, že nájdeme nejakú spoločnú reč a nájdeme možnosti s nejakým spôsobom spojiť vedu a praxu. Ďakujem vám. Ďakujem veľmi pekne, pánovi Vyslancovi. Všetci tí, ktorí ste sa sem dostavili, ste jednoznačne preukázali aj tú skutočnosť, že rozumiete geopolitickým súvislostiam, rozumiete, prečo je táto konferencia konaná pod záštitou práve veľvyslanectva Ruskej federácie. Napriek tomu, že táto konferencia bola pripravovaná už vlastne v minulom roku a málo kto tušil, alebo neboli v médiách silne prezentované určité posuny geopolitického charakteru, tak my sme o týchto posunoch pochopiteľne vedeli a práve preto sme túto konferenciu sa snažili usporiadať pod záštitou veľvyslanectva Ruskej federácie na Slovensku. Čiže týmto chcem povedať, že vám všetkým veľmi pekne za to porozumenie, za chápanie ďakujem.